Ako im mám vysvetliť, že takto planetu nezachránime? Krásna slečna, nechcem byť drzý, ale rád by som vám pomohol s týmito krabicami. Pardon, počula som Miss pro nás? Ja sa hlboko ospravedlňujem. Asi zo mňa rozpráva moja biela nadradenosť. No to máte pravdu. A čo preto robíte? Už niekoľko rokov podporujem zbierku Roma Spirit Divé mágy. Zbierka nám podporu vzdelávania romských detí. To všetko? Tak napríklad celé svoje školské obdobie som strávil v Marene ako dobrovoľník. Pomôcť utečencom? Tak odtiaľ ste mi povedomí. OK, ešte posledná otázka, aby ste prešli testom. Čo počúvam? Tak napríklad naše najlepšie investigatívne spravodajstvo Denník N. Nie. Počúvam nový podcast o našej jedinečnej a najlepšej reprezentatívnej europoslankyni Zoči Kovačič-Hanzelovej v Cyprovej Ostrovnej. Nechcem byť drzý, ale mohol by som sa spýtať na vaše pronouns. They, them, queer, non-binary president of the community rights of LGBTQ. Boli by ste ochotní... White privilege zase. Ja pozvem teba. Mohol by som ťa pozvať niekde na kávu? Aký je tvoj obľúbený podnik? Tak napríklad rád vysedávam v jednom podniku, ktorý je taký berlínsky štýl a volá sa chlieb, láska, matcha, sláva Ukrajine, LGBT+. Tvoje pozvanie príjmam, ale platíme každý separátne. Tvoju časť by som sa ani nedovolil zaplatiť. Láska je